Cyberpolygon, ďalšia simulovaná panika. Posledná simulácia Svetového ekonomického fóra WEF z roku 2019, Event 201, simulovala dopady celosvetovej pandémie koronavírusu. Čo sa stalo potom, videli ľudia na celom svete. Aktuálne ohlasuje WEF ich tzv. Akciu Cyberpolygon na 9. júla 2021. Tentoraz sa má simulovať útok ruských hackerov na internet, ktorý vyradí globálne zásobovacie reťazce a spôsobí totálny kolaps v našom živote. Podľa novinára Jamesa Corbetta je Cyberpolygon klamným manévrom, ktorý má poslúžiť iba na to, aby pripravil ľudí na digitálnu závislosť riadenú zvonka, a to než sa aj tento scenár stane realitou. Než k tomu dôjde, odporúča James Corbett práve to, čomu sa snaží WEF v každom prípade zabrániť. Že tento klam odhalíme a spojíme sa s rovnako zmyšľajúcimi ľuďmi v analogovom svete. Pozrite si nasledujúce vysielanie Jamesa Corbetta. Klaus Schwab, samozvaný vládca planéty, už raz povedal: viete, dôjde ku kybernetickej pandémii, v porovnaní s ktorou bude COVID-19 vyzerať ako detská hra. Čo prosím? Prepáčte, čo je to kybernetická pandémia? A prečo ste si takí istí, že sa to stane? Tak toto by už samo o sebe malo byť varovným signálom. Začíname najtrúfalejším kybernetickým útokom, ktorý odstavil najväčší ropovod v Spojených štátoch a prerušil prívod benzínu, nafty a leteckého paliva. FBI dnes vydala prehlásenie, v ktorom ukazuje prstom na skupinu hackerov. FBI uvádza, že za ohrozenie sietí Colonial Pipeline je zodpovedný ransomware DarkSide. Spoločnosť GBS zaplatila hackerom výkupné vo výške $11 miliónov potom, čo kybernetický útok minulý týždeň ochromil dodávky mäsa tejto spoločnosti. Noviny citujú generálneho riaditeľa spoločnosti a uvádzajú, že spoločnosť zaplatila výkupné v bitcoinoch. Denníku povedal, že to bolo bolestivé rozhodnutie, ale označil ho za správnu cestu pre našich zákazníkov. Hackerský útok spôsobil kolaps viacerých amerických závodov na výrobu hovädzieho mäsa a vyvolal obavy z rastu cien mäsa a problémy so zásobovaním. Podľa FBI za útokom stal ruský zločinecký kybernetický gang Revile. Otázkou je, či FBI hackerom ich útok vráti. 2020. Rok, ktorý skutočne zmenil svet. Práve vďaka technológiám sa môžeme do Cyberpolygonu zapojiť celkom na diaľku. Toto školenie je ďalším krokom k vytvoreniu dôveryhodného digitálneho prostredia a k podpore otvoreného dialógu, ktorý umožní diskutovať i o tých najnáročnejších otázkach kybernetickej bezpečnosti. Nikto nemôže bojovať proti týmto javom, ktorých bude v budúcich rokoch v tomto dynamickom technologickom prostredí iba pribúdať. Vzhľadom k tomu, že tento digitálny svet má čoraz väčšiu silu a to sa vzťahuje na celý svet, je len jasné, že musíme ľudí poriadne chrániť. Tu je Dan Dix, ktorý pre Press for Through informuje o nadchádzajúcej akcii Cyberpolygon, ktorá sa má uskutočniť 9. júla 2021 a ako vidíme z webových stránok, píše sa tu: medzinárodná iniciatíva na budovanie kapacít zameraná na zvýšenie globálnej kybernetickej odolnosti a rozšírenie medzisektorovej spolupráce proti kybernetickým hrozbám a uvádzajú tento citát Klausa Schwaba, zakladateľa a výkonného predsedu Svetového ekonomického fóra, ktorý hovorí: technológie a kybernetická bezpečnosť majú v tejto COVID ére zásadný význam. Jednou z najvýraznejších a najzaujímavejších zmien, ktoré spôsobila pandémia, bol prechod na digitálne všetko. A to ako v pracovnom, tak aj v osobnom živote. Som rád, že sa Cyberpolygon ukázal ako jedna z tých skvelých iniciatív, ktoré sa zaoberajú potrebou rozvoja a zvyšovania globálnej kybernetickej odolnosti v boji proti kybernetickej kriminalite a kybernetickým útokom. Na linke sa ku mne pridal náš dobrý priateľ James Corbett z Corbett Report, aby nám pomohol porozumieť všetkým týmto udalostiam a ich možným dôsledkom. Tá webová stránka sa volá corbettreport.com.
James, moc ti ďakujem, že si sa k nám dnes pripojil, aby sme sa porozprávali o tejto veľmi dôležitej téme, o tejto veľmi dôležitej udalosti, ktorá sa bezprostredne blíži a o ktorej si myslím, že by si veľa ľudí malo uvedomiť, že sa blíži. Samozrejme, že sa jedná o udalosť Cyber Polygon a že by to skutočne mohlo pripraviť pôdu pre budúci scenár typu operácia pod falšnou vlajkou, kde budú vyradené globálne dodávateľské reťazce a všetko sa zvedie na hackerov. Než sa však dostaneme k tomuto trpkému scenáru, možno by sme mohli začať niektorými najnovšími správami, ktoré sa v súvislosti s týmto kybernetickým útokom objavujú na titulných stránkach novín. Videli sme, ako bol hacknutý tento ropovod. Videli sme, ako bola hacknutá spoločnosť GBC. Skupina mäsokombinátov je jedna z najväčších svetových dodávateľov hovädzieho mäsa. A práve teraz sa dozvedáme od MSM a FBI, ktoré vydali toto oznámenie, že zaplatili výkupné. Spoločnosť GBC týmto hackerom zaplatila výkupné vo výške $11 miliónov v bitcoinoch. A neviem ako ty, James, ale ja ani MSM, ani FBI moc neverím. Takže čo si myslíš o týchto aktuálnych titulkoch ohľadne týchto ransomwareových útokov, ktoré obleteli celý svet? Aká je tvoja prvá reakcia? Ďakujem za pozvanie, Dan. Myslím, že máš pravdu. Je to neskutočne dôležitá téma a máš tiež pravdu v tom, že týmto prehláseniam MSM alebo FBI nemôžeme veriť. Takže áno, som skeptický ku každej časti týchto príbehov, ktoré teraz kolujú s spravodajskými kanálmi a to sa netýka len posledného mesiaca alebo 2. Môžeme sa vrátiť až na začiatok roka k hackerským útokom na SolarWind. Rozhodne je tu spústa správ, predovšetkým ohľadne tejto témy, ako hovoríš, všetky detaily sú podozrivé. Ale skutočnosť, že sa o tom píše, a to týmto spôsobom, poukazuje na niečo dôležitého o tom, čo sa práve aktuálne deje. A to je podmieňovanie verejnosti, aby prijala tento narratív. Vaše dodávateľské reťazce sú závislé na tejto digitálnej štruktúre a táto je zraniteľná. Ruskí hackeri sú tam vonku a skrývajú sa za každým kríkom a môžu každú chvíľu zasiahnuť a celkom narušiť váš život. A to je ten narratív, ktorý je v súčasnej dobe zapracovaný do komunikácie. Detaily, tie sú asi všetky sfalšované. Chcú ti len tento narratív štipiť do hlavy. Zrejme preto, aby nás pripravili na niečo, čo príde. A to je otázka za $1 milión. Áno, v každom prípade sa zdá, že táto akcia Cyber Polygon pripravuje ľudí na to, čo sa udeje. A dôjde k tomu pod záštitou SVF, ktoré už v minulosti usporiadalo podobné akcie. Než si teraz pohovoríme o tom, čo je to za akciu, ten kybernetický polygón. Možno by sme si mohli trochu povedať o Svetovom ekonomickom fóre a o tom, ako fórum v minulosti používalo scenáre a cvičenia. Akcia ako Event 201, ktorá prebehla predtým, než sa to skutočne stalo. A teraz sú zapojení do projektu Cyber Polygon. Čo nám môžeš povedať o podobnostiach medzi Eventom 201 a tým, čo plánujú tento rok? Áno, výborná otázka. Svetové ekonomické fórum. Pre ľudí, ktorí to nevedia, práve som natočil veľký podcast, kde som sa venoval histórii fóra a jeho podstate. Volá sa Meet the World Economic Forum. Corbett Report.com VF. A do podobných cvičení a simulácií sa zapojil už v minulosti. Teraz predovšetkým Event 201, o ktorom už tvoje publikum určite počulo. Ale ak nie, pozrite sa na to. Event 201, október 219. Simulácia toho, čo by sa stalo v prípade globálne sa šíriacej pandémie koronavírusu. A mnohé z diskusie, ktorú v tej dobe viedli, sa zdá byť celkom relevantná pre to, čo sa odohralo. To, čomu máme veriť, sa udialo v podstate v dobe, keď o tom začali hovoriť. Asi sa to iba začalo šíriť. Práve sa chystali začať, že? Aká úžasná zhoda okolností. Takže to je jeden z dôvodov, prečo sa nám vyplatí aspoň položiť otázku. Dobre, čo simulujú teraz? A je zaujímavé to vedieť. Ale bolo to minulého leta, keď Klaus Schwab, samozvaný vládca planéty, povedal: viete, bude kybernetická pandémia. V porovnaní s ktorou bude COVID-19 vypadať ako detská hra. Prepáčte, čo je to kybernetická pandémia a prečo ste si tak istí, že sa to stane? Tak toto by už samo o sebe malo byť varovným signálom.
Ale áno, tento typ simulácií, nie len to, ale dokonca aj Svetové ekonomické fórum ako diskusná platforma, boli v priebehu rokov opakovane využívané k zavedeniu určitých konceptov do globálnej konverzácie. Napríklad, myslím, že to bolo konkrétne v Davose v roku 2010, kde Bill Gates oznámil, že sa zahajuje 10-ročie vakcín. A bolo to napríklad v Davose, kde sa hovorilo o 4. priemyselnej revolúcii. Tam sa o tejto myšlienke prvý raz začalo skutočne hovoriť, stala sa súčasťou konverzácie a diskutovalo sa o nej. A len do roku 2030 je bohužiaľ spústa nepríjemných vecí, ktoré sa dostali do konverzácie prostredníctvom SVF, čo už iba samo o sebe znamená, že by sme mali venovať aspoň čiastočnú pozornosť propagande, ktorú robia. Byť si vedomí toho, že je to propaganda a že ide o formovanie vedomia a že to robia z nejakého dôvodu. Pravdepodobne preto, že to je ten smer, ktorým sa veci uberajú, alebo je to ten smer plánovaný tak, aby sa veci podľa neho uberali. A tak by sme mali vedieť o rôznych propagandistických vektoroch, ktoré používajú, a taktiež viac o cyberpoligone. Áno, hlavne preto, že sa za necelé 3 týždne, teda za necelý mesiac, cyberpolygon blíži. Takže sa poďme trochu pozrieť na samotnú akciu. Myslím si, že je to každoročná záležitosť a tento rok plánujú spustiť určité scenáre a domnievam sa, že majú rôzne tímy. Niektorí sú hackeri a iní zas, čo to odhaľujú. Čo nám môžeš povedať o akciách, ktoré sú naplánované na tieto dni? Podíval si sa na tie scenáre? Áno, takže Cyberpolygon je každoročná akcia, ako hovoríš. Ale myslím, že v tejto chvíli je stará tak 3 roky. A v roku 2019 som o nej vôbec nepočul. Počul som o nej samozrejme minulý rok, keď Klaus Schwab ohlásil kybernetickú pandémiu a všetko s tým spoločné, ale predtým som o nej nepočul. Zaujímavé je to, že je to akýsi spoločný podnik Svetového ekonomického fóra a celej rady partnerov, ktorí sa na ňom podieľajú, vrátane Interpolu, ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, Mobile Telesystems, Ericsson, Visa a Buy.com a Sberbank, čo sú ruské subjekty, čo je opäť ďalší aspekt, ktorý mi pripadá veľmi zaujímavý a nie som si istý, čo presne nám to hovorí. Ale domnievam sa, že zjavne existuje dôvod, prečo túto akciu organizuje, sponzoruje a poriada ruská firma zaoberajúca sa kybernetickou bezpečnosťou, ktorá je súčasťou Ruskej banky. Na tejto časti naratívu je niečo veľmi zvláštneho. Hlavne preto, že každý, kto ho sleduje, vie, že celý tento konštrukt bol za posledných 5 rokov o ruských hackeroch, a že to boli Rusi, ruské firmy špecializované na kybernetickú bezpečnosť, ktoré mali na starosti túto globálnu simuláciu kybernetickej pandémie. Takže 2021, scenár, o ktorý konkrétne ide, by mal byť opäť nesmierne zaujímavý vzhľadom k tomu, že práve teraz prechádza spravodajskými kanálmi. A to je myšlienka, že hackeri v budúcnosti budú schopní svojimi útokmi narušiť dodávateľské reťazce firiem. Takže na to musíme byť pripravení. Čo to presne znamená? No niečo podobné ako u GBC alebo u Colonial Pipeline, keď sa až po týždňoch v správach, ktorým sa sotva dá veriť, objaví: ach nie, je to tak ako u Colonial Pipeline, ktorú napadol ransomware a preto nebolo možné čerpať plyn. Teda nebola možnosť čerpania plynu za pomoci systému. Nie. Proste to bolo preto, že sa obávali, že prestanú zarábať peniaze. Preto museli vypnúť systém. Takže aj ten narratív, ktorý sa ľuďom snažia vtlcť do hlavy. Všetko je prepojené s internetom, takže doslova nemohli otvoriť potrubie, alebo tak nejako. Veď je to nezmysel. Ale snažia sa vás presvedčiť, že viete, že nemôžete porážať zvieratá, keď dôjde k útoku ransomwareu alebo niečomu podobnému. Počkať, čože? Ako to funguje? Prečo sme tak závislí na technológiách, že už nemôžeme fyzicky robiť veci vo fyzickom živote? To je zaujímavý aspekt. Ale doporučujem ľuďom, ktorých to naozaj zaujíma, aby si prečítali správy, ktoré vydali po Cyberpolygonu 2020, kde sa hovorí o tej akcii a o tom, ako sa vyvíjala a čo v lani testovali. Mali červený tím, ktorý bol súčasťou akcie a ktorý by nakoniec zaútočil.
Akcie sa zúčastnili prevažne týmy z oblasti kybernetickej bezpečnosti podnikov a simulovali, že ich tento červený tím napadol a oni museli útok odraziť. A zdá sa, že skoro všetci neúspeli v druhej časti tohto scenára, ktorou bola honba za hrozbami. Nikto nebol pripravený aktívne vyhľadávať a odraziť hrozbu. Čo to presne znamená? Nechám to na ľudí, aby sa zaoberali detailami. Ale ešte raz, je to zaujímavé, pretože hľadali zraniteľné miesta v kybernetickej bezpečnostnej infraštruktúre bank a veľkých korporácií a ďalšie veci, ktoré sú dôležité pre dodávateľské reťazce. Je teda mnoho rôznych spôsobov, ako sa to môže odohrať. A myslím, že je najmenej pravdepodobne, že 9. júla spustia ich simulovaný útok a že v ten deň dôjde ku skutočnej kybernetickej udalosti. Domnievam sa, že je to trochu ťažké zinscenovať. Kto vie? Myslím, že svet je v tejto chvíli groteskný, že by sa to tak určite mohlo stať. Pocitovo si však myslím, že pravdepodobnejšie je, za prvé, spravodajstvo na tému kybernetického polygónu 2021 sa použije na to, aby ľuďom natlačili do hlav zas tú predstavu, že ruskí hackeri sú všade, že idú po vašej infraštruktúre dodávateľského reťazca, že sa chystajú paralyzovať globálnu ekonomiku. A za druhé, myslím, že je to spôsob, ako si overiť, ako sú na tom rôzne týmy kybernetickej bezpečnosti. Do akej miery sú si vedomé, s akými možnými hrozbami sa môžu stretnúť a do akej miery sú zraniteľné voči tomu či onomu typu útoku, čo sú samozrejme cenné informácie pre potenciálnych hackerov. Nemyslíte? Keď teda hackeri spravia simuláciu, čo to potom znamená? Je teda mnoho rôznych spôsobov, ako sa to celé môže odohrať. Ale ako hovorím, základným predpokladom je presvedčiť ľudí, aby tomu narratívu verili. Vždy sa k tomu vraciam a moji poslucháči už toho budú mať plné zuby, ale musíme to vždy zdôrazňovať. V Half Moon Bay v Kalifornii v roku 2008 sa konala konferencia, na ktorej Laurent Lessig povedal: Diskutoval som povedal by som, s Richardom Wrightom. To asi nebude jeho meno. Bývalým antiteroristom za Clintona a Busha. Vaša vláda vás potopila 11. septembra. Ten človek, jeho meno mi úplne vypadlo, povedal Laurentovi Lessigovi: Áno, samozrejme, že nenapísali Patriot Act behom niekoľkých týždňov medzi 11. septembrom a koncom októbra. Bol to ten dokument obsahujúci mnoho tisíc strán so všetkými tými zákonmi a rôznymi klauzulami. Nie, tento dokument bol už dopredu pripravený a už sa iba čakalo na určitú udalosť, ktorá by ho zlegalizovala. A radšej tomu ver, povedal, že je tu zákon Internet Patriot Act, ktorý tiež už len čaká na nejakú udalosť, aby ho mohli uzákoniť a odôvodniť. A ľahko si jej predstaviť, čo bude zahrnuté v takomto type zákona Internet Patriot Act. Bude to znamenať absolútny koniec akéhokoľvek zdania o anonymite na internete. Budete mať svoj internetový vodičský, alebo jedno, čo to bude od vašej vlády, aby ste sa dostali na internet. Budú musieť mať tvoju kartu, alebo otlačok palca, alebo čo to aj nakoniec bude. A budú všetko sledovať. A zaistia si kontrolu nad absolútne všetkými podrobnosťami o tom, čo robíš online po celú dobu. A budú môcť všetko dať do súvisu priamo s tebou. Všetko, čo sme videli v boji proti terorizmu, prejde aj do online priestoru. A odvážim sa povedať, že hlasy ako ten tvoj a môj a hlasy ďalších ľudí z nezávislých médií sa ocitnú na poprednom mieste na zozname teroristov, ktorí vytvárajú celý ten online chaos šírením dezinformácií. Všetci vieme, ako to dopadne. Ale budú sa snažiť použiť to ako výhovorku. Ruskí hackeri spôsobili kolaps celej globálnej siete dodávateľských reťazcov. Budeme musieť zakročiť proti kryptomenám a nezávislým médiám a všetkému ostatnému. Bude to pre nich absolútny blankošek na všetko, čo sa im zachce urobiť. Takže, ako vždy, presne ako v prípade paradigmy vojny proti terorizmu, je v našej moci odzbrojiť ten narratív skôr, ako vyložia svoju tromfovú kartu. Keby boli ľudia, viac ľudí, ktorí by varovali, že terorizmus je operácia pod falošnou vlajkou a vysvetlili verejnosti, ako vznikol, a keby poukazovali na to, ako to celé funguje,
Takýmto spôsobom sa to stávalo v histórii. Toto je to, čo chcú urobiť. Toto je spôsob, ako to chcú dosiahnuť. A potom sa stane 11. september a predať tú udalosť väčšej časti verejnosti bude pre nich v takom prípade o mnoho ťažšie. Našťastie bolo za posledných niekoľko desiatok rokov vyškolených mnoho ľudí na tému terorizmu pod falošnou vlajkou. Môžeme to teraz rozšíriť. Teraz sa zamyslite, ako to urobia v roku 2021. Bude to vypadať inak než v roku 2001 a pravdepodobne sa vyvinie virtuálny terorizmus, čo bude dôležitý koncept. V tomto rozhovore sa môžeme tých tém dotknúť len okrajovo. Ale ja som sa niekoľko rokov tomuto venoval. Dúfam, že ľudia pôjdu na corbetreport.com, zadajú do vyhľadávania Virtual Flag a nájdú rôzne správy, ktoré som na túto tému behom niekoľkých rokov vypracoval. Aký je ich konečný cieľ? Pokiaľ, a mal by som povedať, že je nevyhnutný, keď začnú fázu integrovania do reálneho sveta a začnú zlyhávať globálne dodávateľské reťazce. Myslím tým, že tu očividne ide o kontrolu, ide o to umlčať hlasy, ako je ten tvoj a môj, ale tiež často hovoria o tom veľkom resete. Ako vieš, Klaus Schwab je jeho veľkým fanúškom. Mohol by to byť ten katalizátor, ktorý považujú za nevyhnutný pre tento tzv. Veľký reset? Áno, ale paradoxne áno. Pretože, predstav si to, ak je náš celý svet závislý na digitalizácii a sme tak závislí na tom, že všetko je online a okamžite dostupné, je to veľká hrozba a kybernetická pandémia bude omnoho horšia než COVID-19, pretože sme tak závislí na našej virtuálnej existencii. Nemyslíš si aj ty, že by sme teraz logicky mali povedať, no možno by sme nemali byť takí závislí na tej digitálnej infraštruktúre. Možno, že by sme mali vybudovať našu fyzickú infraštruktúru separátne od toho, čo sa deje v online priestore, aby sme mohli prežiť, keby došlo k nejakému veľkému kolapsu. Ale to samozrejme nie je ten narratív, ktorý chcú mať. Nie. My sme proste závislí na tej digitálnej infraštruktúre, čo pre nás znamená, že potrebujeme ešte väčšiu moc. Potrebujeme všetku moc, ktorú môžeme dostať, aby sme mohli bojovať proti týmto hrozbám. Pretože sme tak závislí na svojom online živote. Nemôžeme si dovoliť, aby nám jeden deň nešli bankové účty. Alebo bola vyradená benzínová pumpa a všetko ostatné nie. Takže sa samozrejme vrháme strmhlav do tohto veľkého resetu, 4. priemyselnej revolúcie a integrujeme všetky naše fyzické identity do digitálnych. Ako často hovorí Klaus Schwab, budú sa užívať mozgové čipy a všetko, čo by sa mohlo pokaziť. No, mnoho vecí by sa mohlo pokaziť. Napríklad by vám mohli hacknúť mozog. Takže musíme kontrolovať úplne každý aspekt tejto digitálnej infraštruktúry a musíme neustále sledovať všetko, čo sa deje. A uistiť sa, že tam vonku nie sú žiadni zločinci s nekalými úmyslami, pretože tí sú hrozbou pre vašu existenciu. Nie ľudia, ktorí vás stále viac a viac uvrhujú do tohoto digitálneho gulagu, ktorí pre vás budujú, ktorí kontrolujú. Nie, to problém nie je. Problémom sú slobodní ľudia, ktorí robia veci online, slobodne. Ale nie, to predsa nemôžeme dopustiť. Takže chcem, aby ľudia zohľadnili tento narratív, ak to bude dávať nejaký logický zmysel. Odpoveďou na tieto online hrozby by bolo vybudovanie fyzickej infraštruktúry reálneho sveta, oddelenie od našich digitálnych identít. Ale to oni nechcú. Chcú naopak všetko zlúčiť. A paradoxne to celé nedáva žiadny zmysel. Udalosť takéhoto charakteru využijú na to, aby nás ešte viac dostali do tohto priestoru, kde sme ešte viac závislí na internete. Tak sa nad tým zamyslite. A možno to môžeme začať integrovať do tejto konverzácie. Hej, áno, je to hrozba. Som si istý, že tam vonku sú hackeri, ktorí sa na teba zacielili. A to nie len skutoční hackeri, ale aj vlády, ktoré sa za hackerov vydávajú. Chcú sa dostať k tvojej digitálnej identite a tvojej digitálnej existencii a zničiť tvoj digitálny život. Možno by sme teda mali začať budovať skutočnú fyzickú infraštruktúru, ktorá by mohla byť skutočným riešením týchto problémov, ktoré oni vytvárajú. Áno, a na záver si trochu povedzme o tom, čo dnes môžu ľudia aktívne urobiť, aby boli o 2 kroky dopredu, aby boli schopní chrániť sa. Takže ak si všimneme, že sa tieto veci čoskoro začnú diať, čo jednoduché môžu ľudia v svojom každodennom živote podniknúť, aby sa pripravili na to, čo vieme, že to raz príde. Myslím, že naši priatelia dole v Texase si minulú zimu mohli vyskúšať, aký môže byť život, keď vypadne prúd, že?
A myslím, že veľa ľudí zistilo a uvedomilo si, teda na niečo také nie som vôbec pripravený. To je dobrá malá skúška. A pozrite, možno je to niečo, čo môžete vy všetci vo svojom vlastnom živote urobiť, ktorí toto počúvate. Len to skúste. Skúste vydržať 1 alebo 2 dní bez elektriny. Môžete si to vôbec predstaviť? Ak nie, ako sa na to môžete pripraviť? Existuje dôvod, prečo za posledných 10 alebo 20 rokov investovali toľko času a energie do propagandy zameranej na očerňovanie preperov. Pane Bože, ľudia, ktorí sa snažia na niečo pripraviť, tí blázniví prepery. Prečo? Prečo by sme to pre Boha mali znevažovať? Nie je to jednanie podľa zdravého rozumu? Je to preto, že nechcú, aby ste boli na čokoľvek pripravení. Takže si myslím, že musíme prinajmenšom začať vymýšľať plán. Ako prežiť 1 deň, ako prežiť 2 dni. Vyskúšaj, či to zvládneš aj dlhšie a proste si zadováš potrebné zásoby jedla, vody, jednoduché obydlie, len na deň alebo 2. A potom uvidíš, či to vydržíš aj viac dní. Sú to malé kroky. A samozrejme v prípade totálneho kolapsu možno, že to stačiť nebude. Ale čím viac nás bude pripravených, tým menšia bude pravdepodobnosť, že sa to zvrhne do apokalyptického scenára. Takže sú určité konkrétne kroky, ktoré ľudia môžu urobiť. A ja by som doporučoval, aby ste proste začali. Začnite hľadať informácie o batohoch so základným vybavením na prežitie. O vybavení na prežitie a ako sa môžete celkové pripraviť. A pozrite sa na to, či niektoré z týchto malých krôčkov môžete podniknúť už teraz, aby ste potom nemuseli robiť obrovské skoky, až sa to všetko okolo vás v tomto umelo vytvorenom a pripravenom kyberneticko-pandemickom scenári zrúti. Úplne fantastická rada. Úplne s ňou súhlasím. Práve teraz sa ľudia musia zamerať na to, aby sa stali celkom nezávislými a nespoliehali sa na banky a vlády, aby sa vôbec nespoliehali na obchody s potravinami a boli schopní prežiť tam vonku v divočine. Musíme sa doslova vrátiť k tomu, ako žili naši prarodičia a to bude vyžadovať tvrdú prácu a úsilie. Určite nechcete dostať facky, keď už bude tak či tak neskoro. Musíte sa dostať do formy a pustiť sa do toho hneď, než... Áno, chcel by som k tomu dodať ešte jednu vec. Nie je to tak, že by sme všetci mali žiť ako na vlastnom ostrove, nikoho nepoznať. To nie. Naši prarodičia žili v komunite. Poznali okolo seba ľudí, ktorí im mohli pomôcť prekonať takéto situácie. A pred 100 rokmi v dobe Veľkej depresie bol prítomný veľký zmysel pre komunitu. To pomohlo fyzicky prežiť veľa ľuďom. Takéto komunity musíme vybudovať aj dnes, s rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi v našom okolí. Nájdite ich a spolupracujte s nimi. Môžete mať nezhody v tom či onom, ale teraz nie je čas hádať sa. V tejto kríze sa budeme navzájom potrebovať, pretože nikto nebude schopný prežiť úplne sám. Takže komunita je ďalším veľmi dôležitým článkom v rámci prípravy. Áno, rozhodne. Myslím, že komunita nie je len tá schopnosť nespoliehať sa na všetky tie vlády a banky, ale skutočne držať pohromade. Budeme sa musieť navzájom podporovať, keď chceme napredovať. A preto áno. Viete, spriateľte sa s podobne zmyšľajúcimi ľuďmi a môžete sa spoločne presťahovať na vidiek. Viete, spojte svoje zdroje dohromady. Jeden človek môže byť dobrý v jednom remesle a druhý v inom. Vrátime sa k výmennému obchodu a budeme tak žiť. Takže ešte raz. Fantastická rada, James. Viem, že o tejto udalosti budeš i naďalej informovať, keďže sa za pár týždňov má konať. Budeš pokračovať vo svojom odhaľovaní. Pre všetkých, ktorí nevedia, kde ťa nájsť, kam sa najlepšie môžu obrátiť. corbettreport.com. A moju prácu nájdete aj na rôznych ďalších platformách, kde tiež publikujem, ale to je môj web a môžete sa prihlásiť k mojim bezplatným mailovým novinkám alebo prihlásiť sa k môjmu RSS, aby ste mali prehľad o tom, čo robím. V skutočnosti si zoberiem pár týždňov voľno. Mal by som sa vrátiť v dobe, keď sa bude konať Cyber Polygon. Takže ak sa niečo bude diať, budem tu, aby som o tom informoval. Perfektne, wow. Budeme sa na to tešiť a vrelo doporučujem ľuďom, aby sa pozreli na odkazy. Sú umiestnené v popise dole. James, ešte raz moc ďakujeme za dnešný rozhovor. Ďakujem, Dan. We all want truth. The truth will set you free.